Prieskumy nejako ukazujú, že ľudia, ktorí vysávajú zároveň aj utierajú prach, viac ako polovica bežných domácností to štandardne tak robí. Takže tým pádom sa aj vývoj našich vysávačov uberá týmto istým trendom. Electrolux prišiel s inovatívnou vecou, s prachovkou, ktorá je priamo zabudovaná na tele vysávača. Takže je to veľmi pohodlné pre človeka, ktorý má takúto pomôcku hneď po ruke. Jak aj čistí, tak aj môže zároveň aj utierať prach, alebo minimálne môže to mať neustále po ruke a keď to potrebuje, tak to použije. Je to veľmi jednoduché, prachovka sa vsunie do vysávača a keď je vysávač zapnutý, tak sa vyčistí následovne, kde sa prach z prachovky odstráni prívodným kanálom priamo do vrecka vysávača. Následne, keď sme túto prachovku vyčistili, tak jednoducho sa to takto uzavrie a tým pádom je táto komora uzavretá a celý výkon vysávača následne slúži na vysávanie.